Tak samozrejme, veď predsa len na tej väzenskej cele nie je tá osoba pod dohľadom priamým, ak by aj mali tí pracovníci zboru väzenskej justičnej stráže chodiť každých 10-15 minút alebo koľko pozerať, že či si tá osoba nejakým spôsobom neublížila na zdraví, že aj slepý by na vzdialenosť 2 metrov trafil. Človek predsa len keď drží stranu zbraň a nemierí na terč a mierí na človeka, tak môže dôjsť k nejakému jeho rozrušeniu a v tom rýchlom afekte, ako on vytiahol z taštičky nejakej príručnej, ktorú mal pri sebe, vytiahol tú zbraň. Ťažko povedať, že či mieril vyššie. Prečítaj si stovky exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startita Premium klubu ešte dnes. Mojím hosťom štúdiu na stope je dnes bývalý policajný plukovník, kriminalista a muž, ktorý bol pri vzniku Národnej kriminálnej agentúry, Peter Chudý, ktorý je známy aj ako spisovateľ. Peter Schlosser, dobrý deň prajem. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. Dobrý deň, tak ako vám mám hovoriť, Schlosser alebo Peter Chudý, povedzte. Tak dneska to nebude asi o knihách, takže to necháme pri tom mojom skutočnom priezvisku. Áno, žiaľ, ideme teda rozoberať smutnú tému a to je atentát na Roberta Fica spolu. Ako ste vy, ako dlhoročný policaj, ktorý bol 30 rokov na rôznych policajných funkciách, prijali túto informáciu, keď ste sa ju dozvedeli? Tak ja som zhodou okolností v ten deň mal predseda vlády prísť do obce, kde bývam, o 14. hodine poklepať základný kameň pri stavbe nového stacionára. Ja som sedel v altánku a dopisoval som moju 7. knihu a počúval som zvuky, že tá nejaká hudba, stále som hudbu nepočul a potom som si na mobile otvoril vlastne správy a zistil som teda, čo sa stalo, tak no neviem, no ak by bol 1. apríl, tak by som si myslel, že niekto si robí, poviem, že takýto fakt tvrdý čierny humor. V prvom momente som tomu neveril, hej, že na Slovensku sa niečo takéto môže stať. Nechcem povedať, že Slovensko je bezpečná krajina bez trestnej činnosti, tak to nie je samozrejme pravda. Ale tak, ako to povedalo veľa ľudí predo mnou, nikto to nečakal. Podobne ako pred niekoľkými rokmi, keď sa stala dvojnásobná vražda vo Veľkej Mači, tak tiež nikto také niečo nečakal. Musí sa s tým Slovensko vysporiadať a hlavne bezpečnostné zložky prijať opatrenia, aby sa v budúcnosti niečo takéto neopakovalo. Vás to asi ešte viac zasiahlo v kontexte toho, že to bolo vo vašom regióne. Vy ste tam robili niekedy aj okresného riaditeľa v Prievidzi. Áno, pôsobil som v Prievidzi na rôznych postoch od policajta, ktorý šlapal chodník cez kriminálku až po okresného riaditeľa. Tiež v nejakom roku 2007 sa mi zdá, že si spomínam, mal prísť predseda vlády do okresu Prievidza. Vtedy nás kontaktovali z ochranky, či nehrozí nejaké bezprostredné riziko. Boli tam do toho priestoru nasadení aj policajti z našej miestnej kriminálky. Vždy sa robia, poviem, že aj také regionálne opatrenia, by som povedal. No, nečakal som to. Nečakal to nikto, že sa niečo takéto môže stať. No. Sledujete ten prípad, aj ako sa vyvíja? Je to pre vás, ako bývalého policajta, aj taká, akože už vec, že nedokážete vypnúť a odpojiť sa od tých informácií? Je to pre vás stále silné? Tak ja som pred určitým časom sa prestal venovať a sledovať nejaké tie politické udalosti, ktoré sa na Slovensku dejú, ale dá sa povedať, že toto je udalosť, ktorá sa objavuje všade. Takže či si človek zapne televízne noviny alebo autorádio v aute, tak počuje tie informácie stále takmer v každom spravodajstve. Takže mám minimálne také základné informácie. Vy máte základné informácie, ale my sme teda dostali aj do redakcie anonymizované rozhodnutie z uznesenia súdu o vzatí do väzby Juraja Cintulu, teda strelca na Roberta Fica. A on krátko po streľbe, bolo to doslova pár minút po streľbe, vypovedal v procesnom postavení ešte podozrivého. A to bolo teda 15.5.2024. A ja by som chcel s vami rozobrať jednotlivé informácie z
tohto jeho výsluchu a možno vy nám budete ako dlhoročný profesionál vedieť povedať, ako sa môže to vyšetrovanie vyvinúť, po prípade niektorej okolnosti o vyšetrovaní a spôsobe, ako sa dokumentujú možno tieto veci. Tak poďme na to. Hneď z úvodu uznesenia o vzatí do väzby Juraja Cintulu je písané, že bol teda vypočutý krátko po streľbe v procesnom postavení podozrivého, čo je veľmi dôležité, že ešte nie v procesnom postavení obvineného. Tam uviedol, že nikdy v minulosti nebol liečený na žiadnom psychiatrickom oddelení a ani nebol skúmaný v psychologickom skúmaní. Bol, čo je jasné, držiteľom zbrania, tak musel mať aj psychologický posudok. Napriek tomu je dnes tento Juraj Cintula hospitalizovaný vo väzenskej nemocnici v Trenčíne. Aké sú podmienky, aby sa človek, ktorý teda nikdy nebol psychicky chorý, ani sa nikdy nič také nezistilo nikde, prečo je hospitalizovaný vo väzenskej nemocnici v Trenčíne na psychiatrickom oddelení? Tak každá osoba, ktorá nastúpi do výkonu trestu odňatia slobody alebo do vyšetrovacej väzby, tak v tom ústave, vo väznici teda, hej, absolvuje nejakú lekárskú prehliadku. Ak sa počas tej lekárskej prehliadky zistia na jeho tele nejaké zranenia alebo má nejakú chorobu, tak už podľa toho sa následne príjme ďalší postup, hej, ten nejaký väzenský lekár. No a pravdepodobne v tomto prípade zistili alebo mohli zistiť nejaké porušenie či duševného stavu, veď určite aj on si už teraz uvedomuje, že čo sa vlastne stalo a aké to bude mať následky pre jeho rodinu. Takže pravdepodobne lekári vo väznici zaznamenali nejaké jeho správanie a z toho dôvodu je hospitalizovaný v väzenskej nemocnici v Trenčíne. No, chápem, ale je to, takže musia byť objektívne tie dôvody, nie je to z nejakých subjektívnych dôvodov, že niekto si len povedal, lebo ďalšia informácia je taká, že boli v súvislosti s týmto strelcom prijaté také opatrenie, len aby sa mu niečo nestalo. Je vôbec možné niekoho hospitalizovať v nemocnici len preto, že sa niekto obáva, alebo musí byť to objektivizované nejakými ďalšími skutočnosťami? Tak väznica je veľmi bezpečné miesto, hej? Takže aj ten väzeň môže byť sám na celé bez toho, aby sa dostal do kontaktu s nejakými inými väzňami. Prichádza do kontaktu iba s pracovníkmi Zboru väzenskej a justičnej stráže. Takže z toho pohľadu, že by bol premiestnený do väzenskej nemocnice, aby mu vo väznici niekto neublížil, tak to vnímam ako veľmi málo pravdepodobné, alebo by som povedal, že nepravdepodobné. V tomto kontexte to ale bolo tak myslené, a respektíve to, čo sa dostáva k nám, že aby si on sám nesiahol na život a preto ho udržať stoj, čo stoj, v nažive. Tak samozrejme, že v tom prípade takýto postup je logický, hej, aby sa mohol následne postaviť pred nezávislý súd, pretože ak si niekto chce siahnuť aj v tej väznici na život, tak nájde tam nejakú takú možnosť. Sú aj z tej nedávnej histórie také známe medializované prípady. Nemusíme o nich rozprávať. Áno, ale rozumiem, takže je menšia možnosť siahnuť si na život vo väzenskej nemocnici v Trenčíne? Tak samozrejme, aké sú tam podmienky? Tak samozrejme, veď predsa len na tej väzenskej cele nie je tá osoba pod dohľadom priamým, ak by aj mali tí pracovníci Zboru väzenskej justičnej stráže chodiť každých 10-15 minút alebo koľko pozerať, že či si tá osoba nejakým spôsobom neublížila na zdraví. A predsa len v tej nemocnici sú iné možnosti, môžu mu nasadiť nejaké upokojujúce lieky, ak by bol agresívny, môže byť priputaný prípadne na lôžko. Takže samozrejme, že tam tá možnosť ochrany jeho života a zdravia, dá sa povedať, že by mala byť takmer 100%. Vy ste boli niekedy vo väzenskej nemocnici v Trenčíne ako dlhoročný policajt? Vo väzenskej nemocnici navštívil som veľa väzníc na Slovensku, ano. Ale vo väzenskej nemocnici som nebol. Lebo informácia je taká, že má byť pod 24-hodinovým kamerovým aj dohľadom, okrem toho, že má byť na izbe s nejakými ďalšími ľuďmi.
že nemá teda prístup k televízoru a má byť aj teda mu byť nasadená nejaká liečba. Ten 24-hodinový kamerový dohľad, to je tam reálne? Počuli ste o tom vy niekedy? O tom som nepočul, ale samozrejme, že je to možné. Ale zdá sa mi zase nepravdepodobné, ak by sme chceli ochraniť jeho život a zdravie, aby bol v tej nejakej miestnosti zdravotníckeho zariadenia vo väznici s ďalšími osobami, čo keď mu niekto z nich ublíži, ak teda nie sú všetci priputaní k tomu lôžku. Takže ja si myslím, že ten postup, ak chceme ochraniť jeho život a zdravie, mal by byť taký, že by bol umiestnený samostatne na izbe bez toho, aby tam mali prístup nejakí iní pacienti, ich teda nazvem, alebo odsúdení, alebo obvinení. Máte vy možno nejaké kulárne informácie, ktoré by ste nám mohli povedať, ako to teda vyzerá s ním dnes, s pánom Juraj Cintulom, teda zo Strocka? Nemám žiadne kulárne informácie. A to, čo som načerpal z médií, to viem. Predpokladám, že ten ďalší priebeh bude taký, že sa bude skúmať jeho duševný stav, ako to býva v takýchto a podobných teda závažných prípadoch, ktorí skúmajú vlastne dvaja znalci. Tých príjme uznesením vyšetrovateľ, ktorý vlastne vyšetruje tú trestnú činnosť. A tí budú sa zaoberať celým priebehom toho vyšetrovania, ktoré sa stalo jeho výpovedou, a budú skúmať, či v čase spáchania skutku bol schopný vnímať svoje konanie, alebo nebol schopný rozpoznať svoje konanie. Zaznamenal som zhodou okolností, myslím si, že to bolo predminulý týždeň, bol medializovaný prípad na Slovensku, kde jeden pracovník zdravotníckeho zariadenia v Bratislave pred pol rokom alebo rokom, neviem presne, uniesol nejaké mladé dievča, použil nejaké omamné látky a počas toho, ako bola obmedzená na osobnej slobode, neviem, či vykonal nejaký sexuálny teda trestný čin, ale čo sa teda odohralo minulý týždeň, zaznamenal som informáciu, že tiež znalci vlastne skúmali jeho duševný stav a zistili, že v čase spáchania skutku nebol schopný rozpoznať svoje konanie. Z toho dôvodu trestné stíhanie bolo zastavené a on bol umiestnený do nejakého zdravotníckeho zariadenia. Takže podobný postup sa s odstupom niekoľkých mesiacov môže stať aj v tomto prípade. Môže teda informácia o tom, že ak bola teda mu nasadená nejaká liečba Jurajovi Cintulovi, že teda by nebol v psychickom stave, ktorý by ho umožnil možno trestne stíhať? Tak to nezáleží teraz od tej liečby, aká je nasadená, ale tí znalci sa budú zaoberať tým, či v čase spáchania skutku bol schopný rozpoznať svoje konanie a teda, že sa dopustil trestného činu. Ak to zistia, tak trestné stíhanie z toho dôvodu vlastne bude zastavené. Vy ste povedali, že ak je teda informácia taká, že je s ním viacero ľudí na izbe, môže byť medzi nimi aj agent? Jeden slovenský spisovateľ opisoval prostredie, kde bol agent nasadený do väznice. Neviem posúdiť, či z toho jeho pohľadu, ja som tú knihu nečítal, iba som teda o nej počul, ešte keď som bol aktívny policajt, písal o fikcii, alebo písal o niečom, čo on vlastne zažil. Ale vzhľadom k tomu, že ja viem, ako tento postup v polícii funguje, tak by som sa nechcel verejne o tom vyjadrovať. Takže môže. Tak som to pochopil medzi riadkami, asi vám to teda nemôžete. Určite som to nepovedal. Ďakujem. Aby sme sa posunuli ďalej. Vyšetrovateľovi, krátko teda po skutku, Juraj Cintula uviedol, že nemal v úmysle nikoho zabiť. Asi v pondelok 13.5., to je z 2 dní pred samotným atentátom, sa rozhodol, že sa tejto vláde za takú politiku pomstí. A týmto, že Robertovi Ficovi poškodí zdravie, pričom tak chcel urobiť strelnou zbraňou, ktorú mal v legálnej držbe, a to zbraň ČZ 75,9 mm kaliber, ktorú má od roku 92 v legálnej držbe.
ďalej zopakoval, že sa rozhodol Robertovi Ficovi poškodiť zdravie, aby nebol schopný vykonávať funkciu. Pričom tomu sa tak rozhodol v pondelok, že sa mu pomstí. Takže nechcel mu poškodiť zdravie. Táto informácia, alebo respektive po tomto prečítaní, je z vášho pohľadu evidentné, že tento človek skutok spáchal a je teda vymalované v tejto veci? Veľa páchateľov trestnej činnosti potom, ako sú zadržaní políciou alebo ako im je vznesené obvinenie, tak sa snažia z toho svojho skutku nejakým spôsobom vyviniť uvádzaním nepravdivých informácií alebo klamlivou výpovedou, pretože ten obvinený môže na svoju obranu teda uvádzať aj nepravdivé skutočnosti a vyslovene klamať. A ja osobne, teda vzhľadom k tomu, čo som zažil počas mojich 30 rokov v policajnom zbore, predpokladám, že on nehovorí v tomto bode teda svoje výpovede pravdu. Vzhľadom k tomu, že veď každý, kto strieľa po nejakej inej osobe, a o ňom som čítal, že je strelec od roku 1992, sa mi zdá, že mal prvýkrát zbrojný preukaz, tak musí si uvedomiť, že ja v tom tele môžem trafiť nejakú tepnu a neviem, či aj to bezprostredné lekárske ošetrenie by zachránilo tomu človeku život. Mm-hmm. Takže musel počítať s tým, že strelná zbraň, aj ak by bola nejakého menšieho kalibru, tak môže spôsobiť smrť u človeka. A ďalšia okolnosť je tá, že bolo medializované, že mal so sebou dva zásobníky, v každom mal nejakých 10 nábojov. Tak ja, keď idem spáchať nejaký trestný čin, či takýto, alebo nejaký iný, a beriem si dva zásobníky, tak je logické, že počítam s tým, že vystrelám jeden zásobník, možno, že ma budú prenasledovať, budem utekať a použijem druhý zásobník, prebijem teda a môžem strieľať po nejakých policajtoch alebo po niekom, kto ma bude prenasledovať. Takže ja si myslím, že on uvažoval aj nad takouto nejakou alternatívou, keď sa takýmto spôsobom vyzbrojil. Bude alebo prihliada vyšetrovateľ k výpovedi, ak hovorí, že Robertovi Ficovi ublížiť nechcel? Tak dá sa povedať, že on sa priznal, bude to, jedna z verzií, ktoré sa budú preverovať. Určite polícia sa zaoberá aj tým jeho prostredím, ako bolo medializované, či pred nejakými inými osobami, ktoré budú vypočuté v procesnom postavení svedka, nepovedal, že chcem postreliť predsedu vlády alebo chcem ho zastreliť. Takže to bude ešte veľa procesných úkonov, pokiaľ sa jeho táto výpoveď v tomto bode potvrdí alebo vyvráti. Takže to sa ale bude skúmať. Samozrejme. Aj táto informácia, že či mu teda chcel ublížiť alebo nechcel, napriek tomu, že vystrelil 5 krát. Tak on použil takú obranu, že aj slepý by na vzdialenosť 2 metrov trafil. Človek predsa len keď drží stranu zbraň a nie mierí na terč a mierí na človeka, tak môže dôjsť k nejakému jeho rozrušeniu a v tom rýchlom afekte, ako on vytiahol z taštičky nejakej príručnej, ktorú mal pri sebe, vytiahol tú zbraň. Ťažko povedať, že či mieril vyššie, alebo aj pri tej streľbe vlastne strelec, keď strieľa, tak tá zbraň strháva, ak ju nedrží pevne. Hej, takže aj s tým strhnutím sa mohlo stať, že tie strely šli nižšie ako to. Však ona je aj ťažká pomerne. Áno. Tá zbraň váži 1 kilo z plným zásobníkom, alebo ak tam mal tých 10 nábojov, tak to je niečo cez 1 kilo, takže určite to spraví svoje. A predsa len páchateľ v tomto prípade nebol už mladší človek, trénovaný, fyzicky zdatný. Je to človek vo veku 71 rokov, ktorý predsa len inak drží tú zbraň a tá zbraň sa inak správa v jeho rukách ako v rukách 30-ročného strelca. Vy ste to už spomenuli, lebo on presne vo výpovedi hovoril, že v každom zásobníku bolo asi 10 nábojov a šiel do handlovej sám, kde prišiel asi okolo 12:20. Pričom asi jednu hodinu čakal na námestí na to, že vláda vyjde z kultúrneho domu. Keď videl Roberta Fica prichádzať z budovy kultúrneho domu, zakýval na premiéra
zakývali na premiéra obyvateľia Handlovej a on prišiel k ním. Fakticky mu vošiel do rany. Ďalej uviedol, že on stál vtedy za bariérou s ostatnými. Ako premiér prichádzal k nemu lepšie, povedané k davu ľudí, kde bol aj on, prichádzal k nemu asi na 2 metre, tak vyťahol pištoľ, ktorú mal odloženú v Radvinke pripnutej na svojom páse. Uvedenú pištoľ si streľbe pripravil už doma predtým. To znamená, že do zbrane vložil zásobník s nábojmi, obtiahol zbraň, pričom kohútik zbrane nechal v zadnej polohe. Je už toto ten detailný akt, kedy môžeme hovoriť, že je to evidentne nejaká úkladná vražda, na ktorú sa dôsledne ten páchateľ pripravil? Ťažko povedať, že či je to úkladná vražda, alebo sa bude jednať o pokus vraždy, alebo sa bude jednať o trestný čin so spôsobenou ťažkou újmou, ublíženia teda na zdraví. Všetko to bude predmetom vyšetrovania, no ale ako som povedal, to, že si zobral 2 zásobníky, ak by ho chcel teda iba ublížiť mu na zdraví, tak nepotreboval na to 10 nábojov, hej, tak neviem, mohol tam mať 1 alebo 2 náboje, hej, a strieľať niekde, poviem, že do nôh, takže z môjho pohľadu v tomto bode tá jeho výpoveď nie je pravdivá a je zavádzajúca. Takže nedá sa celkom jasne hovoriť, že už samotná tá príprava, celý ten akt, ktorý detailne opísal, už naznačuje tomu, že by mohlo ísť o úkladnú vraždu v štádiu pokusu? Veď samozrejme, že môže ísť, pretože zobral si zbraň, predpokladal s tým, že bude strieľať, preto mal zbraň obtiahnutú a kohútik v zadnej polohe, aby ľahšie, to sa používal taký výraz, že premačkával, teda spúšť, hej? Pretože ak by tu zbraň nemal obťahnutú a vyťahne ju a druhou rukou obťahuje, tak už by zaujal pozornosť ochránky, prípadne nejakých policajtov z miestnej operatívy alebo ľudí, ktorí vlastne tam boli v tom nejakom menšom dave. Samozrejme, že sa pripravoval na to, veď ak by sa nepripravoval, tak nemal by, poviem, že so sebou tie 2 zásobníky s takým počtom nábojov, takže... Je to pre neho, keď až takto detailne opisuje všetko, poľahčujúca okolnosť? Tak každé priznanie je samozrejme, že poľahčujúca okolnosť, ale vzhľadom k spáchaniu trestného činu a súčasnej kvalifikácii, ktorá sa týka teda úkladnej vraždy, teda jedného z najzávažnejších zločinov na Slovensku a tomu trestu, ktorým hrozí, ako bolo medializované 25 rokov, až do životie, no neviem, či mu tá výpoveď pomôže. A vzhľadom k jeho veku, 71 rokov, ak by dostal len polovičný trest, čo nepredpokladám, tak neviem, či ten človek ešte z väzenia vyjde. Myslím si, že nie. Dá sa v tomto prípade hovoriť, aký bol rozdiel, keby to bolo zakvalifikované ako terorizmus? Prečo sa vôbec diskutuje o tom, že ešte to môže byť prekvalifikované? Takýto výraz som ja nezaznamenal, pretože až tak podrobne poviem, že ja som to nesledoval. Neviem si predstaviť, že by to bolo prekvalifikované na terorizmus. No tak si myslím, že tá úkladná vražda na to jeho konanie naplňa tú skutkovú podstatu úkladnej vraždy. No. Možno sa vyšetrovaním naozaj zistí niečo iné, ak vo svojom nejakom okolí on rozprával, že idem a pôjdem a postrelím predsedu vlády. Stáva sa často, že tí páchatelia tých trestných činov vypovedajú až takto detailne a odkrývajú celú ten svoj akt prípravy na tú trestnú činnosť? Tak veľa páchateľov vypoveda detailne, ale buď sa snažia zvaliť vinu na nejakého iného spolupáchateľa a tým spôsobom sa nejakým spôsobom vyviniť. A nechcem pože zahrať toho kajúcnika, nerad tento výraz používam. Je na Slovensku známy prípad vraždy Ernesta Valka, hej? Kde je dvojica páchateľov, jeden z nich bol zadržaný pri nejakom lúpežnom prepadnutí v bankovej inštitúcii a ten tiež začal podrobne vypovedať o
tom trestnom čine, ako to tam vlastne prebehlo. Mm-hmm. Ja som ten spis čítal a fakt to bola, môžem povedať, detailná výpoveď. Detailná. Lebo v ďalšom slede on už pokračuje teda, ako priamo strieľal na Roberta Fica. Hej? Opísal samotnú streľbu na predsedu vlády, povedal, že keď vytiahol zbraň, tak túto namieril na Roberta Fica, konkrétne na spodnú časť jeho trupu a asi trikrát vystrelil. Rany strieľal hneď za sebou, pričom trafil len predsedu vlády. Boli tam v blízkosti aj ochrankári, ale na tých nemieril, ani ich netrafil. Zopakoval, že Roberta Fica nechcel zabiť, ale chcel ho zraniť a poškodiť jeho zdravie. Mieril na jeho spodnú časť trupu a podľa jeho názoru ho aj trafil do spodnej časti trupu. Toto je dôkaz, že keď všetko sedí a opisuje, že ho trafal iba dole a naozaj ho trafili iba dole, že nezranil žiadnych ďalších ľudí, tých ochrankárov, to je niečo, čo mu môže uľahčiť trest? Tak dá sa povedať, že na 2 metre, aby človek, ktorý je držiteľom zbrojného preukazu, minul cieľ, je, dá sa povedať, že prakticky nemožné, aj keď teoreticky je to možné, ale 2 metre. No táto kamera, ktorá je tu predo mnou, tak kebyže si tak vybavím, že ja strieľam po nejakej osobe, predsa len na tie strelby, keď chodia strelci, je tam nejaký terč, ktorý je okrúhly, alebo sú aj v tvare nejaké ľudské postavy, ale dá sa povedať, že to sa naozaj nedá minúť. No. A či chcel predsedovi vlády teda spôsobiť iba nejaké zranenia a tým dosiahnuť tú situáciu, aby on nepôsobil v tej funkcii. Mne sa to zdá, zase poviem, z toho pohľadu nepravdivé, pretože spôsobím mu nejaké zranenia, keď mierim na dolné končatiny, trafím ho teda do nohy, ako on teda chcel mieriť na dolné končatiny alebo na spodnú časť tela. Nie som lekár, ale neviem, či by to trvalo 2 mesiace alebo 3 mesiace, aby som sa vyliečil z toho zranenia a opäť budem pôsobiť v tej funkcii. Takže ja v tom nevidím logiku, že chcel som ho zraniť, aby on už nepôsobil vo svojej funkcii. Tak podľa mňa páchateľ v tomto bode nehovorí pravdu. Vy ste počuli vypovedať viacerých páchateľov závažných trestných činov a on v tomto tejto časti výpovede rozprával naozaj detailne, naznačuje, že teda asi nebol v nejakom zlom psychickom rozpoložení a nepríčetný v tom akte, ale naopak konal veľmi uvážene a s jasným cieľom? No určite konal s jasným cieľom, ale keď som zhliadol medializované video, ktoré s ním natočil teda údajne nejaký ochrankár, v budove, možno to bolo ešte na obodnom oddelení v Handlovej, tak ten človek pôsobil nie len na mňa, ale keď som sa o tom rozprával s nejakými ľuďmi, ako keď bol pod vplyvom nejakých liekov, pod nejakým tlakom nejakého veľkého psychického alebo fyzického vyčerpania, rozprával tak nejako zvláštne, tak trhane. Neviem, možno už v tom čase sa dostal do nejakého stavu, že do nejakého šoku a... No, že či by mohol byť ešte nepríčetný, ale vzhľadom k tomu, že máš takéto úplne, zdá sa, detailne si spomína na spáchanie toho skutku. Je to štandardné tiež? Či je štandardné? Ne, že si tak detailne vedia tí páchatelia spomínať a predsa len bolo to asi psychicky náročné, keď na neho naskákali tí ochrankaria a stále bol zrejme podľa tejto výpovede... Tak on sa dopustil jedného skutku, ktorý sa odohral pred možno hodinou od toho času, ako bolo s ním natočené to video. Na NAKE my sme vypočúvali páchateľov v prípadoch rôznych vražd, ktoré sa stali odstupom aj 10 a viacej rokov, kde opísali podrobne konanie viacerých osôb, tak prečo by si aj tento páchateľ nepamätal, čo sa odohralo? No, asi sa dá vylúčiť nepríčetnosť nejaká, lebo je vtedy
keď je to takto kvalifikované, že bol nepríčetný, pamätajú si napriek tomu tí ľudia všetko, alebo naopak majú nejaké výpadky? Pamätajú si, hej. Ale je to otázka, poviem, na znalcov, hej. A preto sa nepriberá v takomto prípade iba jeden znalec, ale sú dvaja znalci, hej, aby tam tá nejaká pochybnosť bola teda eliminovaná. Tak mne sa z tohoto pohľadu v tomto kresle ťažko vyjadri, že ako skončí znalecké dokazovanie. Z hľadiska skúseností, ktoré máte, že ste určite videli rôznych páchateľov? Videl som veľa páchateľov, ale ten páchateľ, poviem, že v tom čase spáchania skutku môže byť stave, že nevie rozpoznať to svoje konanie, ale potom o nejakú polhodinku, o hodinku, o dve hodinky je normálny. On nejaví nejaké znaky duševnej choroby. Možno, že to je tiež nejaká jeho zase ďalšia účelová obrana, veď buď si beriem zbraň, ja hovorím teraz, ako keby som bol páchateľ a chcem tej osobe teda spôsobiť nejakú újmu na zdraví, alebo si beriem knihu a chcem mu odovzdať knihu. Je pre mňa nepochopiteľné, ako v súčasnej dobe minister vnútra a ďalej si poviem, že ľudia zodpovední alebo politicky exponovaní rozprávajú, že ochranka nepochybila. Ako chce ochranka zabezpečiť ochranu vás, novinárov, ďalších politikov, keď nevedela zabezpečiť ochranu predsedu vlády, okolo ktorého bolo neviem či 5 alebo 10 ochrankárov a v dave mali byť nejakí ďalší policajti či z ochranky alebo z operatívy. Vláda aj napriek tomu, že niečo takéto garantuje, tak to jednoducho nevie zabezpečiť.